Hej, halli. Zasa jeden super šipos z Renkedos, tentokrát Anapolisos. Včera samozrejme táto hra bola hraná na streame. Toto je, nie je zo streamu, pretože na streame som púšťal normálnu hudbu a tým pádom zvuk je mutnutý. A Anapolis, tí čo poznajú, vedia, je to vlastne demoň, ktorý je predlžený, má štvrtú delovú väžu navyše. A inak úplne rovnaké vlastnosti ako Demoinos, úplne akože de facto the same ship, až na tie Ačka na boku. Tento má v podstate tie multive, že mám dojem z nejakého toho, čo to je, no tá sranda Austin. Tak, nevedel som si spomenul, ale to je nadarom, tak mi pomôže, je to vidno, aké to má tie bočné oné, tie multiplikačné. No každopádne, výhoda Anapolisu, výhoda. No, takto. Demoin v základe v podstate nabíja, ja neviem, 5-6 sekúnd. Podľa toho, ako to máte spravené, či na dostrel alebo na reload. Toto má výhodu v DPM-ku v tom, že má ďalšiu väžu navyše. Reload má ale o možno pol sekundy horší, keď je to robené na reload. Pointa v tom je, že ako na nás tlačíte F-ko, to znamená špeciálny režim palby, tak namiesto jedného výstrelu z každej veže dostanete 3. To znamená, v podstate dáte 3 plné salvy behom 2 sekúnd, vám to strelá automaticky. Ale potom budete čakať 35 alebo 40 sekúnd na reload kompletne všetkého, čo na tej lodi máte. To znamená tých kanónov kompletne radarom všetkých, preto sa to využíva, ten skill. Len je dobrý na použitie v určitých momentoch. Presne preto sem dávam túto hru, že rovno ten moment príde, hrňak vidím z toho kepu. Tam si to presne potom ukážeme, ako to vyzerá. Ja to ešte musím, áno, týmto spomalenie, aby som nezabudol. To si ukážeme, tú jednu srandu, prečo akože v ktorých situáciách je toto fakt akože nechutnosť. A v normálnych prípadoch je ten demoin ale lepší, pretože tým, že demoin sa sústredí na palbu z hlavných diel na prednej časti lode, keďže to tretie dielo sa väčšinou nevyužíva, takto DPM-ko je proste akože nejaké. Tu na to, aby ste použili tie zadné diela, potrebujete mať v podstate akože trošku viac otočený broadside, kedy už vystavujete tú loď už akože možnému poškodeniu a podobne, takže nie je to také jednoduché. No teraz dojde ten moment, kedy pozri sa mňa. Mňa tu spotne, neviem či to bolo Barso alebo Kleber, jedno z toho, ma tu dojde spotnúť. Ja som si pustil radar. Pozri sa, prvým výstrelom s obyčajnou palbou si Marso zameriam, tam kde Marso ide. A divíte sa, čo sa stane. Ako náhle sa mi nabije všetko, ja prepnem ten alternatívny režim palby dole, to vidno, ako som to prepol. A namerím si preto Marso. V tejto chvíli strelám alternatívnym režimom palby. 1, 2 a už to letí. To je prvá salva, druhá salva vystrelená, tretia salva vystrelená. Všetko smerom na Marso. Vidíte, že 35 sekúnd je nový reload, ale tým, že Marso dostane okamžite v podstate takýto výkrm, ono nestíha zareagovať. Poď sa na to, čo mu to robí na tej lodi. Ako, to je presne to, že prvou salvou si predmeriam a druhou salvou, toto je schválne spomalené, aby to bolo jasne vidno, druhou salvou kompletne zruším. Jakože tam, keby bol niekto iný, tak mu ho doklepne, ale to je práve, toto je tá obrovská výhoda, že toto je ten moment, kedy vy keď použijete správne ten alternatívny režim palby, tak aj napriek tomu, že normálne DPM-ko pri normálnej palbe, keď to je takto v tom single móde, je vyššie samozrejme, pretože vy za 35 sekúnd vystrelíte tých salv úplne presne, že 7, alebo 6 až 7, takže dať jednu trojitú salvu je v podstate polovičné DPM-ko alebo damage per minute, ako keby to, čo by ste vystrelili normálne. Ale vzhľadom na to, že vy streláte na rýchlo pohybujúci sa cieľ, ktorý od vás určite bude točiť preč. Taký istý príklad, keby išiel Minotaur okolo skaly. Viete, že budete mať na to chvíľku, možno 1-2 sekundy, aby ste ho triafali do broadside, potom už jeho kormidlo zaberie natoľko, že vám vytočí uhol a už ho neprebijete tými apečkami. Práve na toto je výborný tento proste špeciálny mod. Ako náhle si všimnete správne situáciu, kedy v podstate tento mod viete využiť, ako teraz napríklad na DDčku, tak ten mod je neskutočne silný. Samozrejme, treba rátať s tým, že ako použijete to a 35 sekúnd čakáte, kým sa na to nabije znova. Ale toto je ten prípad, že to Marso okamžite skončila prvá hra. Pretože ako dostať 18-700 hneď z fleku,
už nebude taký odvážny a už nebude asi tak pobehovať tak ľahko a farmiť si lode okolo. Ja som sa snažil ísť dopredu, ja to trošku zrýchlim. Hľadal som kde kde, videl som, že sa ti namrcela, nemal som nabitý radar. Konde bolo hore, videl som, že je tá Montana. Nebudeme veľmi komentovať ako keby ten princíp tej hry, ktorý bol, pretože to teraz není podstatné. Podstatné je práve to, čo tá loď dokáže. Toto ma Marci dokonca trafilo torpedom. Jedným a bolo jasné teda, že z akého aspoň smeru, tak mi to ukázal. Teraz bude vidno, že niekde do boku, okrem torpeda aj od Marsa ďalšieho. Keďže to tam mám, som dostal ešte výkrm z Kondeho. A toto je presne zase tá situácia, hej. Ja som sa skryl. Vystrelil som normálne na Marcela, toto je normálna rýchlosť hry. A Marso sa mi tam byčil zasa. Prepnutý ten alternatívny režim. Ja som si myslel, že pôjde dopredu, vidím, že nejde. A tým, že to strelá solo, tak, alebo vlastne automaticky, tak vy to viete aj podržať, hej. To znamená, podržím to tam, kde chcem, aby to dopadávalo a samé to automaticky vystrelí. To znamená, Marso aj napriek tomu, že je veľmi rýchle a má veľmi rýchle, povedzme, prechádzanie hore-dole, vy sa s tým v podstate nebudete. Viete, že môžete si úplne kľudne počkať na ten reload za skalou. Máte pokoj. Marso dead. Jako toto rieši. Mŕtve dedečko, dobré dedečko. Ja som si teda dostal torpeda. Aj Konde ma trafilo, nie najšťastnejšie. Teraz toto bola taká strana, že Konde išlo okolo mňa, ja som sa na radar. Toto si trošku zlichíme, pretože toto bola taká trošku hra mačky s myšou. A predo mnou Montana, nemôžem veľmi výsť, to Konde mi v podstate išlo na prdel. Ja som samozrejme prepínal APčka s tým, že veď narvem mu, lebo to isté, čo som urobil ako keby s tým dedečkom pri hečkovej salve, viete spraviť križníku APčkovou salvu, takisto dobre, to znamená 2 sekundy a ten križník, v podstate vymažete doslova križník. No ale keďže mne to Konde v podstate išlo tak, ako išlo, a to Konde takisto má režim palby, to si ti dáva len 2 rany z každého dela, ale nakoľko má proste 240 alebo 250, alebo čo to 240 tuším, 240 mm kanóny, tak tým pádom vás rozmeltil APčkami. No ja som tu samozrejme čakal s tým, že vystrelím proste lepšie trošku. Nabité som to mal a bohužiaľ v tomto momente ja som debil trafil skalu. Tak to bola proste chyba. Ale pozri sa, s tými zadnými rovno bum bum bum. Jako není to veľa, pretože to sú demonové citadely, ale keby som sa neuponahlal s tým výstrelom, tak to Konde som práve sprasil za 30 tisíc, to znamená vy v podstate viete dať v určitom momente si viete v podstate pomôcť práve tým reloaderom, že nabijete si to a viete, že tá loď proste bude točiť ako teraz. On už točí, pretože on potreboval postať torpeda. Ja som chvála Bohu využil ten ostrov a on sa bude točiť na ďalšie torpeda. A ja v tomto momente mám nabité a v podstate dal som jednu salvu. Normálne zistil som, že ok, vyrodol som udela. Kremlin ma zachránil, hovorím, je to fajn. Tu som sa samozrejme snažil akože tú Montanu strašne som chcel na ňu ísť. To si pamätám, keďže to bolo včera. Veľmi som chcel na tú Montanu ísť s tým, že v podstate nabijem celý ten reloader, kým bude otočená tak, ako je otočená. A že pošlem tej Montane doslova akože tým reloaderom celú salvu APček do broadside, aby to bolo vidno. Keďže len je jasne vidno, že ako náhle tými prednými dielami dávam damage za, to bolo 4, ale predtým bolo 5900, potom bolo 5,5. Hej, že pokiaľ dávam takýto damage len prednými dielami, tak si predstavte, že mu narvete ten damage vrátanie zadných diel a to ešte 3-krát z každého diela. Tak to je okamžite v podstate Montane ste schopní zobrať 50 tisíc HPček, to je proste, je ako, áno, 35 sekúnd potom čakáte na reload, to znamená, viete tam dať taký ten obrovský, rýchly, ako keby, ako to nazvať, taký nárazový damage, ale fakt, že masívny nárazový damage, ďaká tomu. Ale preto hovorím, hodí sa to, teraz strelám normálne, teraz strelám úplne štandardne, bežne, Montana si ma nevšimala z nejakého dôvodu, neviem prečo, radšej akože riešila tam Kremla a potom išla riešiť Yamato, ale v podstate taký ten nárazový veľký demičke dáte niekomu v tej chvíli, keď ho potrebujete dať, tak je to proste lepšie. Tuto zasa počkal som si, až sa prebijú tie kanóny a pozri sa, dun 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 dun, a už to len nejta, Montana má 12 tisíc, samozrejme normálne by ste mu 12 tisíc dávali dole, pár sekúnd, teraz v podstate viete, že to robíte raz, dva, tri, štyri, bum, práv, česť, hotové. Hej. Proste Montana rovno zrušená, hneď z fleku. A nemáte problém, proste doslova, že easy life. Na tom Anapolise není veľmi, veľmi asi čo ešte špekulovať. Ten Anapolis v podstate má ten, tú single výhodu, alebo tú výhodu toho špeciálneho režimu palby, má v určitých špecifických situáciách
Není to úplne ako keby skúšali sme to hrať na tom streame aj na zásobník, že celú hru. Skúšal som to, keď si niekto pamätá, minulý týždeň aj proti Rusimu, ktorého pravidelne spomínam, tak ma to stream snipoval celý stream na rankedoch a on mal práve mal Demoina a ja som mal Anapolis a bolo to fakt také, že ako bolo vidno, že mám problém, pretože na to, aby ja som strelal zo 4 veží, tak jemu stačilo fakt strieľať len z tých predných a tým, že to DPM-ko je rýchle a stále strieľa, tak samozrejme proste vy kým natočíte tú väžu, vyhľujete sa bla bla bla, tak je to také, že síce možno mu na ten zásobník dáte 15 000 damage alebo možno aj 20, ale keďže čakáte dlho a on vám medzi tým vráti 8 salv s tým Demoinom, tak vám dá v podstate oveľa viacej on naspäť, ako vy mu dáte jednou takouto zásobníkovou, pokiaľ to samozrejme keby sme išli k sebe na broadside, povedzme, alebo s iným križníkom, tak vy vďaka tomu zásobníku viete vystreliť tak rýchlo apečka, keď je na broadside niekto, že ho viete zabiť v podstate na jeden výstrel. Fakt, úplne v pohode. Dokonca není to vidno na tom videu, ale je to vidno v tom výpise. Ohio video z pred pár dní, ktoré som uverejňoval s rankedou, bol tam nemácky Anapolis, bola tam naša Moskva, ktorá bola úplne plná. A v sekunde zmizla. Bolo presne vidno, ak do nej začína ten Anapolis paliť, mne potom utekala kamera, takže nebolo to vidno úplne presne. Tam je to proste úplne evidentne vidno, čo sa stane, pokiaľ vystrelíte tú špeciálnu palbu do niekoho broadside. Jako tá Moskva išla dole na jeden jediný výstrel. Hej? Takže ako, takisto pomoc pri DD-čku bola. Je to také veľmi špecifické, situačné, stále lepšie strieľať normálne, máte vyššie DPM-ko, tie 4 veže využijete, pokiaľ sa kryjete za ostrovom alebo za nejakou neprestreliteľnou prekážkou alebo ste nespotnutí, tak tie 4 veže majú vyššie DPM ako Demoin, takže v podstate je to v poriadku, keďže tam tá veže navyše, ale pokiaľ by ste mali byť na otvorenom mori alebo sa prestreliť s nejakým iným a musíte používať len nejaké predné dela alebo len zadné dela pri kajtení preč, tak dobre, že aj tie zadné dela máte zasa dve pre istotu. Sem tam sa natočíte, vystrelíte. Je to také ako hodne špecifické v tejto chvíli. Je to veľmi zaujímavý herný štýl proti Demoinovi. V podstate je to taký trošku boostnutý Demoin. Aj keď to opakujem, sú situácie, kedy sa ľahšie hrá s Demoinom vďaka reloadu a vďaka tomu, že neriešite zásobník, ako s Anapolisom. Aj napriek tomu, že takisto by ste s Anapolisom mohli stať na čumok a obstrovať sa prednými delami. Tým, že máte viacej HPček, tak možno viacej vydržíte. Ale je to také, že nájdeš situáciu a budeš sa tešiť. Jako za mňa je to také halúzne, no ale stále netreba zabúdať, že stále ste fakt veľmi meký križník, stále ste Demoin, takže ako do broadside, ak sa vy otočíte za Anapolisom niekomu na broadside, tak papi kipa. Takzvané papi kipa je pri konci tohto videa. Toto bol Anapolis. Pa, pa.